Vážená pani predsedajúca, vážený pán minister, kolegovia a kolegyne. Pán minister, váš rezort dostal na tento rok rozpočet zhruba 244 miliónov eur, čo ste sám povedali, že je o štvrtinu vyšší rozpočet, než aký bol v minulých rokoch. A tak ste sa rozhodli, že podporíte okrem iného aj rozvoj kultúry národnostných menšín. Vo svojom príhovore ste spomínali, že idete podporiť 13 menšín, ale podľa alokácie jednotlivých dotácií to vychádza tak, že najviac bude podporená práve maďarská menšina a rómska, alebo teda po našom cigánska. V tom je samozrejme cítiť istá pachuť nejakej politickej dohody so stranou Most Híd, ktorá už dávnejšie sa snažila presadiť takýto model podpory práve maďarskej národnostnej menšiny. Na čom by samozrejme nebolo takisto nič zlé, len myslím si, že treba nejakým spôsobom lepšie zašpecifikovať, na čo tie peniaze, na aké účely majú byť využité, pretože to vo vašom návrhu chýba. Respektíve chýba tam hlavne to, na čo nemôžu byť použité, že nemôžu byť použité na propagáciu protislovenských a identistických názorov, čo sa veľmi ľahko môže stať. Takisto sa spomína, že budete potrebovať stovky členov v rôznych radách, ktoré budú posudzovať projekty a prideľovať dotácie. Je tam uvedené, že s týmito členmi budú uzatvorené pracovnoprávne vzťahy. Nie je špecifikované aké a nie je špecifikované samozrejme ani to, akú finančnú odmenu členovia týchto dotačných schém, dotačných rád dostanú. A aby som dodal ale do kontrastu, že teda tu sa bavíme o tom, čo chcete podporiť, teda kultúru národnostných menšín, hoci my si myslíme, že tú podporu dostávajú dostatočnú už aj teraz. Dám to do kontrastu s Maticou slovenskou. Matica slovenská má rozpočet taký istý ako minulý rok, aj v tomto roku má 1,49 milióna eur. V porovnaní s podporou kultúry národnostných menšín je to veľmi malé číslo, zlomkové. A nedávno bolo propagované také videjko, ktoré vytvorila Matica slovenská. Týkalo sa to práve histórie prvého slovenského štátu, kde Matica slovenská nejakým spôsobom sa snažila vysvetliť historické okolnosti, za ktorých vznikol slovenský štát a nejak hypoteticky uvažovala, že čo by sa stalo, keby sa história vyvinula inak. Namiesto toho, aby sa dočkala podpory a nejakého povzbudenia do ďalšej takejto činnosti, pretože na pomery Matice slovenskej išlo o, povedzme si rovno, odvážny čin, prihľadnúc na politické pomery mainstreamu a celkovo vlády. Namiesto toho, aby sa Matica slovenská dočkala podpory, tak si vyslúžila od vás, pán minister, kritiku a sám ste začali hovoriť o tom, že možno bude treba túto inštitúciu zmodernizovať, čiže politicky skorektniť. Ja vás preto, pán minister, vyzývam, aby ste zvážili navýšenie podpory, finančnej podpory pre národnostné menšiny, pretože, aby ste ma nechápali zle, my nie sme proti podpore kultúry národnostných menšín, len si nemyslíme, že táto podpora by mala byť navýšená. Čiže tá podpora, ktorá je teraz, je podľa nás dostačujúca a naopak treba podporiť práve tú proslovenskú kultúru, tie proslovenské inštitúcie, ktoré sa snažia zbudzovať vo Slovákoch lásku k vlasti, akúsi lásku k svojeti a celkovo ten proslovenský cit. Ďakujem. Dve faktické poznámky na vaše vystúpenie. Pán poslanec Dostál, pán poslanec Mazurek, končí možnosť prihlásiť sa s faktickou poznámkou.